Detailné zábery to musia byť. Pozor. Tam do toho. Počkaj. Nejde. Počkaj. Jaj. Počkaj. Držíš, no? To bolo v tomto asi. Už zvykni. Aha, nebolo. Co to ty? Co robíš? Jaká? No, prvom bola. Jaká? Nie, okno odkryť. Není, počkaj. Není, vidíte? Už to opäť. Počkaj, natoč to? Hej. Majstri pič. Kamaráte. Mal ráno.